Poprad sa stane dejiskom Dní európskeho kultúrneho dedičstva. Hosťujúcim mestom sme poprvýkrát a verejnosť sa môže tešiť na poriadnu kultúrnu nádielku. Svoje brány otvoria aj pamiatky, ktoré sú inak pre verejnosť neprístupné. Poprad sa stal hosťujúcim mestom Dní európskeho kultúrneho dedičstva vôbec poprvýkrát. Práve v tomto meste bola zrekonštruovaná technická pamiatka Tatranská galéria, ktorá poskytuje otváraciemu ceremoniále svoju pôdu a je tu aj vyprezentovaný unikátny archeologický nález kniežacia hrobka z Popradu Matejoviec. Prvotné stimuly, ktoré nás viedli k tomu centralizovať slávnostné otvorenie celoročného podujatia práve do Popradu. Cieľom festivalu je zvýšiť povedomie obyvateľov o miestnom kultúrnom dedičstve. Počas trvania Dní európskeho kultúrneho dedičstva otvoria svoje brány preto mnohé vzácne pamiatky. V sobotu budú sprístupnené predovšetkým areály stredovekých rímskokatolických kostolov vo všetkých mestských častiach a tolerančné kostoly v Poprade, v Spišskej Sobote a vo Veľkej. V nedeľu bude odprezentovaných 5 mešťanských domov, ktoré sú využívané pre penzióny. Do koloritu podujatí prispeje aj Potatranské múzeum. Jednak sú to tie moderované prehliadky, kolegovia budú v dobových kostýmoch, budeme mať sprievodné ďalšie podujatia, tvorivé dielne a tak ďalej. V sobotu je ten hlavný program, čiže sprístupníme oba objekty, to znamená aj múzeum v Poprade, aj v Spišskej Sobote do poludnia. Tatranská galéria sa do akcie zapája viacerými výstavami. Modlitba dreva, ktorá pozostáva z fotografií všetkých drevených kostolíkov na Slovensku. Ďalej majú možnosť uvidieť zaujímavú výstavu Exody Spiša. Sú to moderné malby Fera Guldána. A poslednou výstavou je výstava Mešťanský dom. Otvárací ceremoniál sa doposiaľ konal len vo veľkých mestách, no o tom, že Poprad si takéto podujatie zaslúži, nie je pochýb. Na území mesta máme 235 hnutelných a nehnuteľných pamiatok. Buďme trošku neskromní v porovnaní s inými sídlami na Slovensku. Máme to kvantum. Ja som presvedčený, že je to správna voľba, že je to dobrá voľba, pretože Poprad a historická časť Spišská Sobota má úžasné kultúrne dedičstvo, ktoré sa oplatí navštíviť, ktoré sa oplatí spoznať a pozývam týmto všetkých Popradčanov, návštevníkov mest, aby prišli do Popradu a prišli si pozrieť tieto nádherné kultúrne pamiatky. Podujatia Dní európskeho kultúrneho dedičstva potrvajú do 21. septembra.